Čaute, vítajte pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme na 3 rokové riffy, ktoré sú veľmi zábavné na hranie a nie sú také ťažké, čiže sú ideálne pre začiatočníkov. Čiže poďme na to. Tento riff by som rozdelil na také dve časti a obidve si rozoberieme. Začínam na 8. prážci H struny a hneď ako zahrám 8. prážec H struny, tak preskakujem na G strunu a tam nechám voľnú strunu, čiže urobím. Toto vlastne zahrám takto dvakrát a potom urobím pull-off z 8. prážca H struny na 6. prážec H struny, takže takto to nejako vyzerá pomaly. A ako náhle urobím ten pull-off, tak hneď za tým vlastne zahrám 6. prážec H struny, čiže. A ako náhle zahrám ten 6. prážec H struny, tak rovno skáčem na 9. prážec H struny a potom na vlastne 11. prážec H struny, ale vždycky medzi tými tónmi musím vlastne ešte ako keby skočiť na tú G strunu voľnú, čiže. A vlastne tá druhá časť potom je kratšia a vyzerá nejako takto. Čiže vlastne tá prvá časť tej druhej časti je vlastne tá istá, ale ten koniec je iný. Tu prejdeme na 9. prážec H struny a dvakrát zahráme. Čiže dvakrát zahráme ten 9. prážec a potom vlastne skončíme na tom 8. prážci. Pri tomto riffe je potom celkom dôležité, aby si zatlmovali tie údery. Nechceme, aby tam vlastne preznebali tie struny, čiže nechceme, aby to znelo nejako takto. Toto nechceme. Chceme proste, aby tam bol ten zatlmený zvuk, čiže. A to zatlmíte vlastne tak, že ako náhle urobíte ten úder, tak hneď pritlačíte tú vašu pravú ruku o struny. Nie je samozrejme, že úplne, ale proste mierne, aby ste zatlmili ten zvuk, čiže. Toto je teda kľúč. A ešte hrajte to radšej downpickingom, že tu vlastne vlastne tie údery smerujete dole a nie hore, lebo tým vlastne si pomáhate celkom pri tom zatlmovaní. Ako ďalší riff tu máme riff zo skladby Čaba neblázni od Elánu. A tento riff je celkom zábavný a je aj celkom dosť jednoduchý, ale máme tu double stopy. Taká technika, alebo teda nejaký typ akordu. Celkom to sa používajú v rockovej hudbe, čiže poďme sa to naučiť. Ako prvé by som povedal, že v tomto riffe sú teda 3 power akordy. Prvý je G power akord. Druhý je F power akord. Tretí je C power akord. A posledný je naspäť G. A pomedzi to budeme dávať tieto double stopy. Takúto vyhrávku by som povedal. Ale poďme najprv teda si ukázať. Pre tých, čo nevedia, čo je power akord, tak je to akord, ktorý sa skladá z prímy a z kvinty. A vlastne ja tu ešte pridám aj oktávu, čiže vlastne pri tomto prvom power akorde tón G. Čiže ukazovák dávame na 3. prážec E struny, prsteník na 5. prážec A struny a náš malíček dáme na 5. prážec D struny. Čiže toto je tvár power akordu a ten potom posúvate vlastne aj na ten F power akord a aj na tento C power akord a naspäť. A vlastne vždy pomedzi tie power akordy dáte tento lick a ten lick zahráme následovne. Vlastne ukazovákom prekryjem 3. prážec D struny a 3. prážec G struny, aby vznikol takýto zvuk. A toto je vlastne double stop, inak povedané. A keď už máme double stop, tak pridáme k tomu ešte takúto melódiu, čo je vyslovene len vlastne 5. prážec D struny,
na tretí pražec D struny a naspäť na piaty. Čiže celé. Čiže keď to zahrám celé pomaly, takže vlastne aj potom zakončíte to tým líkom. Dôraz dávam najprv na prvý úder, na štvrtý a potom da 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 da. Hej, čiže pomaly. Da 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 da. A potom to isté. Da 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 da. Da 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 da. Hej, čiže takto a vždycky pomedzi to ten lík. No a ako posledný riff máme riff od českého interpreta Xingl X a konkrétne do skladby Cudzinka v tvojej zemi. A tento riff je celkom dosť jednoduchý, to je to taká melódia iba, ale taký zábavný mi príde a akože veľmi sa mi páči. Čiže začína takto. Začíname takou prvou frázou, ktorá vyzerá následovne. Začínam na 9. prážci D struny a urobím taký slide pull-off cca asi z 5. prážca D struny a ako náhle vlastne prídem tým slajdom na ten 9. prážec, tak urobím pull-off na 7. prážec, čiže a hneď za tým vlastne zahrám takú krátku melódiu, čo vlastne len idem zo 9. prážca na 7. prážec D struny, čiže teraz celé spolu. To by bola teda prvá fráza. Potom nasledujúca fráza ide hneď za tým a začínam na 7. prážci D struny. A ako náhle zahrám 7. prážec D struny, tak hneď idem na G strunu a urobím hammer-on pull-off z 7. prážca G struny na 6. prážec G struny, čiže takto nejako. A frázu zakončujem takouto melódiou. Čiže celé spolu. A tretiu frázu neviem, či hrá úplne gitara, neviem, nie je to až tak dobre počuť z nahrávky, ale zahráme si na gitare, lebo podľa mňa to celkom pekne otvára ten riff, čiže tretia fráza je... Čiže vlastne len hammer-on z 7. prážca D struny na 9. prážec D struny. A hneď za tým zahráme 9. prážec G struny na 7. prážec G struny, čiže... A vlastne ako keby druhá tá otočka je rovnaká, len už vlastne nejdeme tú tretiu frázu. Ale končíme na iba... A potom už ide slova. Čiže takto nejako. Toto by bolo všetko na dnes, dúfam, že tie riffy vás budú baviť a vidíme sa na budúce. Ahojte.